Si opritý? Ježiš, to je úplne jedno. Čaute, zdravíme vás z Areny 71. Už za pár dní sa začína druhý ročník prestížneho hokejbalového turnaju Flames Cup. Naša televízia samozrejme pritom nebude chýbať. Zostrihy, góly, pohľad do zákulisia tímov a toto všetko prinesie moderátorská dvojica Mário Taškár a Marcel Dano. Takže Marcel, poznáme už aj rozhlasovanie turnaja? Áno, poznáme 12 tímov je rozdelených do 3 skupín po 4. V A skupine sa predstaví obhajca z Krupiny, reprezentácia starých pánov a dvaja nováčikové. Jedným sú Vlci z Osenice a druhý Spartan z Banská Bystrica. Ako vidíš túto skupinu, Mário? Myslím si, že favoritom tejto skupiny bude HBK Krupina, ktorá má veľa extraligových hráčov skúsených vo svojom týme. Superom o prvenstvo bude Senica, ktorá má taktiež veľmi dobrý káder, majú tam bývalých aj súčasných hokejistov senických. Myslím si, že o tretie miesto sa pobijú Old Boys proti Bystričanom. Mám informáciu, že vraj pán Taškár nebude hrať, takže ich šance sú o mnoho väčšie a o Bystričanoch toho veľa nevieme, takže uvidíme. Bez skupiny môžeme hravo označiť ako skupinu smrti. Predstaví sa v nej trojnásobný majster z Horskej ligy Stupava, 17-násobný majster z Turčianskej ligy Martin, ale aj Diaková, ktorá sa netají ambíciou hrať budúci rok Extraligu. Toto všetko sú týmy, ktoré sa pobijú o prvé miesto v skupine. Nezabúdajme ale aj na Podbrezovú, ktorá minulý rok predviedla spanilú jazdu až do finále. Zaujímavosťou tejto skupiny bude derby zápas Diakova Martin, kde sa môžeme tešiť na výbornú atmosféru v podaní diakovských fanúšikov. Toľko k B skupine. V C skupine sa predstaví aj domáci tým, je tak, Mário? Áno, Marcel, máš pravdu, v skupine C sa predstaví aj domáci gajerský tím. Hlavne poskladali na tento turnaj veľmi kvalitné mužstvo, takže verím, že to dotiahnu čo najďalej. Konkurovať im budú Zvolenčania aj Dubničania, ktorí majú vo svojich radách veľmi kvalitných extraligových hráčov. Čo sa týka zbornej šaštín, tak musím sa priznať, že poznám len Matúša Herdu, ale čo mám od neho informácie, tak tiež poskladajú veľmi kvalitné mužstvo. Myslím si, že je celkom zaujímavá skupina, keď to tak zhrniem všetko, ale určite nebudú chýbať Gajari vo štvrťfinále so Zvolenom, ale stále si to celkom zaujímavo vylasoval, takže uvidíme. Toľko k skupinám. Marcel, aký bude hrací model? Hrací model bude nasledovný. Po odohraní sa zápasov v základných skupinách sa spraví tabuľka, z ktorej prvých 8 družstiev postupuje do štvrťfinále. V prípade rovnosti bodov rozhoduje vzájomný zápas, skóre, viac strelných gólov alebo trestné strieľanie. OK, takže poznáme hrací model aj skupiny. A čo tá súťaž na Twitche strel Marcela? Tá sa uskutoční v sobotu o 13:40, kedy sa 12 hráčov postaví na hraciu plochu, po jednom z každého týmu a pokúsia sa prekonať slovenský rekord, ktorý je 177 km za hodinu. Na túto súťaž sa chystá aj obhajca z minulého roka Ivan Škultéty z Novej Dubnice, držiteľ turnajového rekordu s hodnotou 164 km za hodinu. Toľko ku Flames Cupu, ďakujeme za pozornosť, vidíme sa opäť cez víkend, keď vám budeme prinášať z Areny 71 jeden rozhovor za druhým. Informácie o aktuálnom dianí na Flames Cupe nájdete na našej oficiálnej facebookovej stránke HBK Gary Flames. Čaute a vidíme sa na Flames Cupe. A počkaj, tu budeme iba túto scénu natáčať? Celé. Ideš. Toto budeme do rána. No. To áno. Môžeme? Dobre. Takže Marcel už som zapomínal. Poznáme... Čo si zabudol? Počkaj. Poznáme... Jak som tu dá zabudnúť za... Ja, počúvaj. Aj keď my si tu a či je rozhlasovanie. Dobre, ešte raz. A Teraz dáš 4 sekundy. Ticho. Choď preč. Ne, to sa nedá. Ty zabudneš text a na mňa to hádžeš. Ty takto zostal. Choď preč. Drž mu, dobre. Ja som ticho. Ja som až... A nerozmývaj. Ticho! Si chceli ísť ináč za Dobre. regál. Nerozosmívaj. Oni sa rozprávajú. Takže Marcel poznáme už všetko. Ja, ešte raz. Takže Marcel...